Tento ročník talentu je výnimočný. Táto show je o veciach, ktoré sme nevideli. Vy ste nezôvod, prečo robíme túto show. A tento diel... Vy ste ukázka toho, co všechno dokážou naše tela. Wow. Je toho dôkazom. Máš dar od Pána Boha. Si proste geniálny. Dobré. Milujem kúzelníkov. Bolo to úžasné. Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20:40 na Jojke.